Ja vás vítam u nového videa a dneska to bude po prvýkrát Fortnite. Dneska si zahráme Racing Mod a budeme sa pokúšať dať tú postavičku za Gold Rank. Že vraj to má byť až od Gold 2, ale to nevadí, skúsime sa čo najviac levelov získať. Keď sme ešte ste nehrali Fortnite, či teda nevideli ste mňa hrať Fortnite, tak ja vám ukážem môj locker. Toto ja Fortnite hrávam 3 alebo 4 roky. Už proste fakt dlho hrám. 3 roky alebo 2, prepáčte. A mám toho Polar Peelyho, Doomslayer, Geralt or Rival, Kaby Lame of the Ashoka Tano, Era, Kadot Horn, Nezumi, Omegaron, Optimus Prime, Eren Jaeger, Dusty, Antonia, The Angels, Spectre King, Renzo, Fishstick, Helios, Higwire, Hope, Imeni, Lil Split, Nolan Chance, Mystic, Mesey, Mariposa, Mea, Lorenzo, Oscar, Piper Base, Paradise, Neil, Relic, Renegade Lynx, Lian, Trailer Day, Trace, Thunder, Stray, Homendo, Selen, Arctic Adeline, Rompang, Frost Squad, Crisbell, Sled Rediguff, Runway Race a Saura. Prepáčte, že to vyslovujem zle. Teraz vám ukážem iba toto si pozrite takto. Tiež toho mám celkom, lebo aj tohto celkom pikexov. A mám tu aj tieto korunky. Mne sa najviac zase páči tá korunka. Glidery teda, prepáčte. Alebo aj to auto sa mi páči. A to je jedno, my si ideme zahrať rankedy. A keď chcete ďalší diel z Fortnite, nezabudnite dať like, odber a zvonček a zapnite si ten zvonček, aby vám neuteklo žiadne video. Blížime sa k 200 odberateľom, čo už pre mňa bude aj stačiť vo všetkých YouTubeových videách. Je to obrovská ďaká, že sme 197 odberateľov. A ďakujem za tie shorty, že majú tak veľa zhliadnutí. Ja som pozeral, že naše videá dokopy majú 67 000 zhliadnutí. Neviem, jak sme to dali, ale OK. Aj som videl proste, že máme 2400 lajkov na všetkých videách spolu a shortách a príspevkoch na všetkom. Takže keď sa vám tieto videá budú ľúbiť, tak odberajte ma. Teraz natáčam aj kariéru za Real Madrid. A my poďme na Racing Mode. Štartujem prvý, pozerám. Tuto môj najvysnejší skin je Aura a Gummy Fishstick, čož neviem, či získam, hlavne toho Gummy Fishsticka chcem. Čakáme na playerov. A keď budete chcieť, tak natočím aj zero buildy kľudne. No kedy sa pripojí ten jeden?
chvíľku musíme počkať. OK, ideme na to. Wow, ideme na to. A ideme na to. 90% boost a sme prví. A sme prví zatiaľ. Ale nevyzerá to, že to bude na dlho. Sme prví zatiaľ stále. A už sme druhí. A už prvý. A ideme. Takto. Dobre. To preskočíme. Bum. Tak. A vyzerá to s nami zatiaľ dobre. Posledné kolo. A dúfam, že vyhráme. Lebo keby vyhráme hneď prvú hru, tak to by bolo epické. Tak. A my to možno vážne vyhráme. A je to tučet! Vyhrávame! Dámy a páni, vyhrali sme našu prvú hru hneď. Kámo, tak to je epické. Máme Silver 2, 74%. Tak dneska by sme mohli dať aj Silver 3, čo by bolo fakt extrémne epické. Som toho líderka si nevšimajte. To si nevšimajte. To je môj kamoš. Ale my ideme na ďalší rejs. Na ďalšie preteky. Ale kam prekvapilo ma, že hneď prvé preteky skončíme prvý. To bola fakt dobrá hra. Ja idem do vody. A tieto mapy fakt vyzerali neskutočne dobre. Tu mám troch friendov, ktorí hrajú, okej. Ja neviem, prečo tieto auta stojí tak strašne veľa. A ja by som si nikdy nekúpil toto. Tieto proste veci si nikdy nekúpim. Neviem, na čo mi budú vôbec. Aj tak mňa to vôbec ani nebaví toto. Ten festival vôbec, ako to nikoho nebaví. A ideme ďalšie preteky. Ja mám aj Battle Pass, takže môžeme niekedy aj streamovať dokonca. Chceli by ste streamy? Napíšte mi to niekde do komentárov, alebo proste na nejaké video. Lebo ja mám nejakých kamarátov, ktorí by podľa mňa mohli byť ochotní hrať tieto minihry, ale uvidíme. Takže tieto videá budú mať fakt zliadnutie nejaké, lebo kámo. Ťažké videá sú to. Nie?
Máme 84% boost a sme hneď druhý, tak to je super. Hneď. Sme už nie sme prvý. Už sme to trošku dokašľali. My využijeme ale môj boost, ktorý nás posunie na 3. miesto, na druhé. No už na 3. Nevadí, my to ešte dáme. Nie je koniec ani polovica. Sme 3, čože fakt dobre zatiaľ. A Renegatka, všetko dobre. Neviem, kto do mňa narazil už. Do mňa to si narazili. Tak sme sa prepadli celkom. Ajajaj, oni ma tlačia. Mňa ma vytlačilo na 8. miesto. A 9. A nebojte sa, ja to dám. Aha, vidíte? Sme 7. Sa posunuli obe tričky. Aha, tak už to nevyzerá dobre. Aha, no tak nám to nepomohlo moc. A táto hra nevyzerá až tak dobre. Ale ináč, počkať, že tu je nádej, ale no tak už nie je moc veľa nádeje. Nebo 8. A ja som nezobral boost, ajajaj. Tak. Mi to mohlo hodiť nejaký ten boost. Teraz, aha. Pozeraj. Pozerajte. Aha. 7 do prčíc. No, tak to sme si veľmi zle spravili nakoniec. 7. miesto nepomôže nám moc, ale nevadí. No, ale máme tu nejaké hviezdičky, takže ideme si niečo otvoriť do tejto pásu. Aha, tak nemôžeme. Ja si šetím na tohto tikrik. Takže, keď sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!